Takže zdravím vás, opäť Boris Bajer z Centra výživy a tréningu, som odborník na výživu, máme centrum na Prevozkej. Chcel by som dnes prebrať v druhom dieli o intermittent fasting, čiže prerušované hľadovanie, to, že aké to môže mať nežiaduce účinky alebo aké to môže mať spletité veci a cesty k tomu sa dopracovať. V prvom rade ide vždy o to, že ráno bývate hladní. A je to o tom, že keďže prvé jedlo je o 13, tak často ten hlad je neznesiteľný. Veľa ľudí trpí nervozitou, krčami, napínaním na vracanie, niektorí dokonca absolútne u nich nie je možno vôbec tekutiny prijať, takže môže to robiť takéto problémy hlavne s gastrointestinálnym traktom. Treba vtedy veľa piť, naozaj treba to prepiť ten hlad a počasie sa na to adaptuje vaše telo a bude to úplne v pohode. Niektorí majú problém z začiatku s tým, že nevládzu potom na tréningoch. To sa dá takisto na to adaptovať a ja som napríklad nepocitoval žiadne nejaké extrémne zmeny v sile alebo vo výdrži a tak ďalej. Niektoré problémy to môže mať napríklad s gastrointestinálnym traktom, keď začnete jesť. Čiže keď máte tie jedlá iba 8 hodín na to jedenie, tak častokrát, keď napríklad chcete nabrať svalovú hmotu, toho jedla musí byť viacej, tých bielkovín musí byť viacej, tak môže prísť napríklad ku hnačkám, ku vracaniu, nadúvaniu, pocitu plnosti, bolesti hlavy a tak ďalej. Takže treba si tieto veci sledovať. Ak vám vaše telo hovorí, že to nie je pre vás, tak možno to naozaj pre vás nie je, alebo to skúsiť nejako pomeniť, nejaké variácie tomu spraviť. A tak na budúce si povieme, že čo teda jesť. Majte sa.